Takže ľudia, teraz natáčame so Slenčom bike video. On je niekde tam hore, on mi tu zanesol bike, neviem prečo, dajte mu dislike na všetky jeho videá, nedávajte mu odber. On je zlý, hej. A mi tu proste zanesol bicykel dolu. A ja idem teraz hore. Spustíme sa proste niekde od hora, hej, keď tam budeme. Takže ľudia, už ideme, len sa predom ospravedlňujem, že ak sa bude teraz kamera, hej. Sa nečo počkám. Prečo sa bude teraz? No lebo som kameru, mám teraz kartu v mobile. A proste môžem natáčať s kamerou, no. Asi vravíte, že môžem to premiesniť, ale nemám tu to želiesko, alebo čo to je. Takže fakt sorry, ja neviem, či to vôbec vydám, či to bude pozerateľné, ale predom sorry, hej. Ale už ideme. Takže ľudia, skôr sa ospravedlňujem za ten proste pou, hej, ako môžete vidieť, že tu vidno len dvoje tyč, to je všetko, takže sorry, hej, aj za to, no. Tam bude takže vražďaca, hej, takže sa ešte tešite. Mám na hlave helmu a môžeme ísť, no. Ľudia, fakt ešte neviem, čo tu nájdem, hej, ale tiež sa ospravedlňujem za to, že tam je počuť len dvoje fúkanie a to je všetko, takže sorry, no. Ja, ale tak si nos tašku, nie? Slenčovi spadla fľaška. Jasne, že prázdne mám úplne tu. Ja, tak fľaška mu už nebude padať, no. Ja som mu skoro prešiel tým. Som sa pospal úplne. Stop. Oh yes! Slenč je tu predo mnou. Už docela teraz je ťažká cesta, kámo, som zdravý, či bude potom. To je rozhájný, kámo. Normálne. Ja som strašne koleso vykrybil, kámo, so Slenčom. Kámo. Jem trošku po lúke, kámo, mňa to zastavilo úplne. Tak, prehodím si. Mláky, ty leď. Tak. A teraz to bude úplne tá najhoršia cesta na svete. Ide zatiaľ nie, hej, nemýlte si to, ale bude. A ideme. Ľudia. 3, 2, 1. A začína tu tá najhoršia cesta na svete. Kámo, teraz začína. Kámo, ja sa bojím o svoj bike. Kámo, a pľaska! Dajte sa toto odber, tak? To je ešte vpredu, kámo. Wow! Ja som si konečne sprebil skoro. Gumu, kámo, som si to prebil. Ja si ťa tým! Wow! Ľudia, nie som si očiaškov, nič nevidím. Kolana! Yes! Chcem ukázať toho dáva. Tak, tu je taká, ja neviem, úzka cesta. Wow, mňa sa toho vyklepalo. Wow! To mňa tam boli. Nejaký ľudia. Kamo? No čo je? Kámo. Ukážem takéto. Yes. Kde si? Ja som išiel tady, lebo to je úplne fajné. Ja som nešiel tady, lebo ja som to neučil. Tam bola taká prehlbinka, kámo. Tam bola prehlbinka. Videli? Ale ja som tam... Ja som brzdil úplne takto, ty moja. Ja som tam musela zastaviť. Videli? Pred nimi, kámo, ja som tam musela zastaviť úplne. No mňa to skoro samo zastavilo. Dobre ľudia, no, tak sú tu ľudia. Asi čaute, no. Dobre, outro. No. Dobre ľudia, viem, že horšie outro ste asi nevideli, ale... Ja viem, boli tam ľudia, hej, ale... Takto, hej, boli tam ľudia, takže som logicky nechcel tam kričať, že ľudia sa s vami učím, čus. To som fakt nechcel robiť, hej, takže musel som to urobiť takto úplne debilne, takže neviem, no. Nehetite ma, hej, ale boli tam ľudia.